deň, dovoľte, aby som vás privítala na našom stretnutí v rámci projektu Agrobiotech ako bývalých absolventov študijného programu biotechnológie. Mala by som na vás pár krátkych otázok. Prvá otázka, aké zručnosti sú podľa vás nevyhnutné pre nových absolventov, ktorí vstupujú do agrobiotechnologického sektoru, a ak by ste mohli porozprávať so svojím mladším ja, akú radu by ste mu dali o budovaní úspešnej kariéry? Ak môžem začať ja, pravdepodobne by som odporúčila študentom snažiť sa o získanie čo najviac praktických zručností z laboratória, pretože na konci dňa v agrobiotechnologickom výskume sa predpokladá, že budú pracovať v laboratóriu, čiže mať nejaké praktické zručnosti je vždy obrovské plus, ale rovnako aj schopnosť logicky prepájať jednotlivé veci do komplexnejších celkov, pracovať v tíme, ale aj debatovať, počúvať, schopnosť počúvať iných, ale nebáť sa vyjadriť svoj názor. Ak by som sa mala rozprávať so svojím mladším ja, určite by som sama sebe poradila zvážiť absolventskú prax, ktorú ponúka Erasmus program aktuálne, a prípadne by som zvážila možno doktorantúru v zahraničí. Určite súhlasím s mojou kolegyňou. Väčšinu vecí, čo povedala, naozaj považujem už v dnešnej dobe za nevyhnutnosť. Určite je to hlavne tá skúsenosť v zahraničí, rôzne stáže, workshopy, online kurzy. To všetko naozaj môže pomôcť v dnešnej dobe tomu absolventovi, aby sa lepšie predal na tom pracovnom trhu alebo tej pozícii. To v podstate odpovedáte aj na druhú otázku, že aké pri prijímaní čerstvého absolventa, aké konkrétne zručnosti alebo vlastnosti uprednostňujete. Určite. Do tohto by som ešte možno pridala ten entuziasmus, lebo na konci dňa praktické zručnosti sa vedia naučiť, dajú naučiť, ale entuziasmus, práca a zodpovednosť sú ešte dosť dôležité atributy. Je taká dôležitá, čo dneska mladíš. Tak. A určite aj aspoň nejaký taký základný všeobecný prehľad o tom, čo bude robiť na tej danej pracovnej pozícii a čomu sa bude venovať. Aká práca vás najviac zaujala? Podnikáte alebo ste zamestnávateľom? Prečo? Zmenilo sa časom vaše vnímanie kariérneho úspechu? Ak áno, čo ovplyvnilo tento posun? Môžeš začať ty teraz. Mňa práve aktuálne, mňa zaujala najviac, alebo baví ma práve práca výskumného pracovníka, ktorú aj vykonávam. Ja osobne sa neviem sám seba si moc predstaviť v tom podnikateľskom sektore a práve mi vyhovuje tá rovnováha v tejto práci medzi tým, že nie som celý čas v kancelárii, ale dostanem sa teda aj k praktickým úlohám v laboratóriu, takže ja som spokojný s svojím zariadením. U mňa je to v princípe presne to isté. Ja som inklinovala k akademickému prostrediu práve kvôli tomu, že to nie je monotónne a kombinuje to ako keby viac aktivít. Výskum, písanie článkov, prezentovanie výsledkov, školenie. Čiže nie je to monotónna práca a žiadny deň nie je rovnaký. To je pravda. Ako ste si stanovili svoje kariérne ciele, keď ste prvýkrát vstúpili do agrobiotechnologického sektora? Akým výzvam alebo prekážkam ste čelili na svojej kariérnej ceste a ako ste ich prekonali? Ja som v princípe nastupovala v tom čase do úplne novovznikajúcej pozície vedecko-výskumného pracovníka, to predtým nebolo. Takže pre mňa je veľmi ťažké hodnotiť nejaké milníky, pretože tie milníky sme v princípe nastavovali za behu. Čo som sa ale naučila, respektíve tie výzvy, ktorým som čelila, bolo naučiť sa multitasking. Naučiť sa základy ekonomiky, financií, organizačným schopnostiam na úplne inej úrovni, ako to bolo za študentských čias. Prekonala som ich jednoducho tak, že som sa obklopila ľuďmi, ktorí vedia viac ako ja. Počúvala som ich a nebala som sa pýtať častokrát až triviálne otázky, aby som sa naučila čo najviac. Za mňa môjim cieľom bolo jednoznačne zostať v živočíšnych biotechnológiách a taktiež som chcel plynulo pokračovať vo výskume, ktorý som začal už riešiť v rámci svojej dizertačnej práce.
Prekážka, nebola to ani tak prekážka, ale musel som sa naučiť samostatnosti, vedieť sa spoľahnúť sám na seba, pretože častokrát človek musí zostať sám v tom laboratóriu a jednoducho musí sa spoľahnúť sám na seba. Takže. Tak, presne. Len na seba. Dobre, takže ktoré kanály alebo zdroje vám sa zdali najefektívnejšie pri hľadaní zamestnania a ako by ste vlastne udržiavali tú svoju sieť v tých agrobiotechnológiách? Tým teda, že nebol som nútený efektívne si hľadať zamestnanie, nakoľko som pokračoval plynule v zamestnaní po ukončení štúdia, čiže zostal som na univerzite, teda tu v tomto výskumnom centre. Určite ale v rámci teda tých najmä zahraničných kanálov na hľadanie zamestnania odporúčam ResearchGate.net alebo LinkedIn. No a v rámci Slovenska je to buď teda v rámci univerzity, keď sú vypísané pracovné pozície a ponuky na portáloch, alebo teda Profesiu.sk, tá je asi taká najväčšia. Ja by som ešte možno k tomu dodala Euraccess, pretože sú tam pracovné ponuky nielen z Európy, ale aj z celého sveta, plus aj Slovensko tam dosť často publikuje pracovné ponuky. A čo sa týka sieťovaní, ono je to v princípe veľmi jednoduché, keď človek má možnosť chodiť na konferencie, ideálne na konferencie, ktoré sú ako keby viac špecificky zamerané na tú oblasť, ktorej sa človek venuje. Čiže tie siete vychádzajú práve z takýchto náhodných stretnutí a potom sa udržiavajú spoločnými nápadmi, spoločnými výskumnými aktivitami, ale napríklad aj obyčajným e-mailom, prípadne cez sociálnu sieť správou, ako sa máš, čo je nové, pozdravujem. Takže v princípe obyčajný ľudský kontakt, tak ako je to podľa mňa v každom zamestnaní. To tak robí. Dobre. Takže ako ste sa pripravovali na svoj prvý pracovný pohovor? Ak mám hovoriť za seba, tak bola to intenzívna rešerš mojho zamestnávateľa. Je veľmi fajn nájsť hodnotenia, prípadne referencie od aktuálnych, prípadne predchádzajúcich zamestnancov. To vie veľa napovedať. A čo sa týka takých osobných záležitostí, tak je veľa blogov, ktoré majú rôzne návody, prípadne pomôcky, rady, ako čo najlepšie obstať počas pracovného pohovoru. Ale inak je to čistá improvizácia, pretože človek naozaj nikdy nevie, čo sa môže opýtať. Čiže ísť tam proste s chladnou hlavou a zdravým sebavedomím. Ja vlastne už nemám čo doplniť, ja môžem len súhlasiť s kolegom, takže. A aký máte prehľad o najnovších pokrokoch v agrobiotechnológiách? Tým, že neustále vlastne publikujeme a snažíme sa zavádzať aj nové laboratórne metodiky a analýzy, tak sme doslova nútení si robiť také svoje literárne prehľady a rešerše o tom, aké sú trendy v biotechnológiách. Čiže najmä je to čítanie vedeckých článkov a publikácií, takže takto sa udržujeme vlastne v kurze. Ja by som ešte možno doplnila, veľmi dobrá vec sú podcasty rôzne vedecké. Na Slovensku je to napríklad Tech FM, rôzne združenia vedcov. Žijem vedu na Slovensku je veľmi fajn. ResearchGate pre výskumníkov je veľmi, veľmi fajn, lebo popri článkoch sú tam rôzne diskusie, debaty. No a potom sú to rôzne portály vedecko-popularizačné. Ja osobne sledujem, volá sa to Science News, alebo National Geographic je veľmi fajn, alebo New Scientist. To sú vyslovene portály internetové, ktoré píšu o modernom vývine v oblasti vedy, rôznych oblastí vedy, veľmi takým ľudským a dobre čitateľným spôsobom. Aké stratégie dodržiavate pre neustály profesionálny rozvoj a zlepšovanie zručností? Boli nejaké kľúčové milníky, pri ktorých ste sa rozhodli zmeniť smer? Čo viedlo k týmto posunom? Za mňa je to určite učenie sa nových laboratórnych metodík a analýz, účasť na rôznych workshopoch, online kurzoch, prednáškach, takže neustále samozdelávanie sa. No a
Kľúčovým milníkom bolo zatiaľ aspoň teda u mňa, že sa mi podarilo nejakým spôsobom uzavrieť problematiku, ktorej som sa venoval v rámci dizertačnej práce a úspešne ju odpublikovať. V podstate aktuálne tak nejak sa snažíme hľadať práve ten nový smer, ktorým pôjdeme. Takže Ja by som možno doplnila ešte, pre mňa najdôležitejšia stratégia sa asi obkolesovať s ľuďmi, ktorí sú na rovnakej ako keby frekvencii ako ja. Kolegami, staršími, skúsenejšími kolegami, ale aj mladšími, ktorí môžu priniesť novú energiu do kolektívu. Nemám nejaké konkrétne stratégie, prosto načúvať, komunikovať, rozprávať sa čo najviac, zdieľať skúsenosti. A čo sa týka milníkov, ja ani nemám definované milníky. Moja celková stratégia je dynamicky a akčne proste reagovať na meniace sa podmienky a potom možno retrospektívne človek príde na to, že aha, toto bol môj milník. Pričom v tom čase som nevedela, že je to milník. Jednoducho som zareagovala akčne, prispôsobila som sa, odtiaľ sme potom išli ďalej. Dobre. A kto alebo čo vás najviac motivovalo počas vašej kariéry? Ako rado by ste dali na rozvoj silných rozhodovacích schopností pri navigácii v kariére meniacej sa oblasti, ako sú agrobiotechnológie? Mňa konkrétne najviac inšpirovali, a to už od začiatku, pedagógovia, rôzni mentori, ale aj kolegovia, spolužiaci a teraz ma veľmi často inšpirujú šikovní mladí študenti. A na konci dňa je to vlastne môj vlastný chtíč. Jednoducho moja ako keby ambícia na sebe stále pracovať a byť lepšie, ako som bola včera. Čo sa týka rozhodovacích schopností alebo rád, jednoznačne stážovanie. Nielen v zahraničí, ale aj povedzme nejaké letné školy, letné workshopy, letné možnosti zisku nejakých skúseností. Veľa firiem takéto možnosti ponúka. Tam je potom len otázka jednoducho ozvať sa tej firme a vyskúšať si niečo nové. ja môžem opäť len súhlasiť. Je to najmä teda, určite je to pracovný kolektív a teda ten vedecký tím, v ktorom človek pracuje, pretože keď sa ľudia vedia vzájomne podporiť a potiahnuť, tak potom aj tie výzvy sa zdolávajú ľahšie, hlavne teda v tej vede. Dobre. Aké sú kritéria alebo cestovné mapy, ktoré ste pri kariérnom postupe nedodržali? Čo by ste poradili študentom alebo absolventom, ktorí majú záujem vybudovať si kariéru v agrobiotechnológiách? Za mňa je to určite teda postup, ktorý som nedodržal, ani nie tak nedodržal, ale určite by som sa ešte viac snažil na viacerých stážach zúčastniť. Buď ešte počas štúdia odporúčam ísť aj na krátkodobú pracovnú stáž. Minimálne je potrebné vidieť, ako to funguje aj v tom zahraničí. Tá pracovná morálka, ako to tam vlastne celé beží a čo by sa efektívne dalo možno aj zlepšiť potom po príchode domov na vlastnom pracovisku. No a v neposlednom rade sa dajú nadviazať aj cenné spolupráce, ktoré sú už v dnešnej dobe podľa mňa nevyhnutnosťou, hlavne teda v rámci vedy a výskumu. U mňa je to tak, že opäť ja som možno tak trošku ignorantský typ človeka, lebo ja mám taký pocit, že v rámci svojej kariéry nedodržiavam tak nejak systematicky nastavené kritéria, milníky, mapy. Ja sa považujem za veľmi takého spontánneho akčného človeka. Reagujem častokrát bez nejakého hlbšieho premýšľania, dosť sa spolieham na svoj vnútorný inštinkt a šiestý zmysel. Čiže možno práve kvôli tomu, že reagujem povedzme v niektorých veciach impulzívne, keď sa mi jednoducho niečo páči, tak ideme do toho. Takže možno táto moja vlastnosť reagovať naozaj skôr popudovo, prípadne proste pocitovo, je dôvod, prečo sa ja cestovným mapám a kritériám tak nejak vyhýbam nevedome. Čo sa týka rád, ktoré by som dala študentom, jednoznačne snažiť sa o nadprácu.
Na konci dňa, keď budú končiť svoj študijný odbor, budú mať všetci v princípe rovnaké vedomosti, zručnosti získané zo štúdia. Akákoľvek nadpráca, akákoľvek skúsenosť získaná mimo priamo štúdia, akýkoľvek zážitok, čokoľvek je pozitívum. Takže nadpráca vo všeobecnosti. Súhlasím, dobre. Akú radu by ste dali niekomu, kto dnes vstupuje na trh práce? Určite sa nebať reagovať na viacero žiadostí, zbytočne sa neškatulkovať na konkrétne pozície, mať takéto zdravé sebavedomie, ale nebyť arogantný. Zase to je asi také realistické, možno nejaké očakávania od tej pozície, zbytočne sa nejak nebyť nenásytný. Tak. Hej, presne, súhlasím. Rovnováha medzi zdravým sebavedomím a pokorou je alfa omega. Ale súčasne by som možno aj povedala, že jednoducho nebáť sa. Keď človek neodošle svoje papiere na pracovný pohovor, tak nikdy o ňom vedieť nebudú. Aj keď povedzme pracovným pohovorom neprejde, získa neuveriteľné skúsenosti na ďalší pracovný pohovor. Čiže nikdy sa nebáť neúspechu. Každý neúspech je na konci dňa úspech a nejaká skúsenosť. A v druhom rade nebáť sa rozšíriť svoj obzor špecializácie. Poviem to na vlastnom príklade. Nikdy v živote by som si nemyslela ako študent biotechnológií, že na konci dňa sa budem v rámci svojej kariéry venovať samčej reprodukcii. V tom čase, keď som bola študent, toto absolútne nebolo nejako v mojom zornom poli. A musela som dlho premýšľať, či sa tomuto odboru budem venovať a na konci dňa, a zase retrospektívne, keď sa vraciame k tomu milníku, to bolo jedno z najlepších rozhodnutí, aké som mohla urobiť. Čiže nebať sa ísť možno do niečoho, do nejakého odboru alebo nejakej špecializácie, ktorá nie je mojou vysnívanou, ale na konci dňa môže byť tým najlepším rozhodnutím v rámci kariéry, ktoré sa človeku môže udiať. Dobre, tak ďakujem za rozhovor, ktorý ma nadchol. Ďakujem. Ďakujeme krásne. Ďakujeme.